Takže našou snahou je stať sa softwarovým testerom, či už na úrovni nejakého začiatočníka, alebo v budúcnosti sa stať profíkom. Takže logicky, aspoň nejaké úplne elementárne veci, aby sme pochopili, že čo ideme robiť. A vážne, nechcem tu rozpýtovať nejakú veľmi teóriu. A keby sme sa opýtali, že čo je testovanie softveru, tých definícií na to, čo je te testovanie softveru je habadej, ja by som chcel, aby si zapamätali niekoľko veľmi dôležitých kľúčových slov. Prvé kľúčové slovo, ktoré sa vždy v rôznych definíciách, v rôznych rámcoch, v rôznych frameworkoch spomína, sú stakeholders. Nie je, by som držal stake, ale to sú tzv. zainteresované skupiny alebo zájmové skupiny. Čiže podobne, ak nám tam sa vyskytuje napríklad tester, tak zistíme, že sú tam napríklad testovací analytici, testovací manažery, je tam zastúpenie biznisu, je tam zastúpenie klienta a rovnako tam môžu byť osobitne používateľia, lebo klient nemusí byť nutne používateľ. Vidíte, že je tu napríklad sú tu zástupci ministerstva vnútra a tam môže byť klientom a používateľom občan, ale môžu to byť aj priamo zamestnanci. Môžete si napríklad niečo interne vyvíjať, môžete niečo outsourcovať, takže tých stakeholderov môže byť kopec. Zároveň keď posielate napríklad každý rok, ja neviem, dáta finančnej správe alebo ešte daňový úrad alebo štatistický úrad Slovenska, to sú všetko stakeholdery. Ďalšia vec, ktorá sa tu veľmi často spomína, je quality of product of service, čiže riešime to, aby vďaka testovaniu sme zvyšovali kvality našich produktov alebo služieb. Ďalšia vec, ktorá sa tu veľmi často spája, sú riziká softwarovej implementácie. No, čokoľvek robíte, s tým sú spojené rizika. Ak idete do práce, aj tam je nejaké riziko, Takže za všetkým hľadaj riziko a mi nejde len o toho úplne eliminovať, čo je skoro nemožné, vždy tam je nejaké zostatkové, ale nauči sa s ním žiť, minimalizovať ho, zdieľať, pracovať jednoducho s rizikom. A vždy, keď sa niečo vyvíja, tak vždy sú tam chyby, vždy sú tam tzv. softverové bugy, chyby alebo nejaké ďalšie defekty. Takže vidíte, že to je súbor procesov, proces na kontrolu kvality softverového produktu. A áno, pozeráme sa na to nielen z hľadiský. funkčnosti, ide nám to, nejde nám to, ale rovnako si predstavte, že vám tá aplikácia síce ide, ale ide extrémne pomaly, zle sa používa, nefunguje mi to v Linuxe, nefunguje mi to na tomto Windowse, je to nespolahlivé, funguje to každý piatok, a piatok 13. To sú všetko atribúty, vlastnosti, ktoré sa riešia funkčnosť, spolahlivosť, výkonnosť, použiteľnosť a podporovateľnosť. Takže ja len možno na takú rýchlu ukážku toho, lebo niekedy ľudia, hlavne ktorí začínajú v tejto oblasti, sú takí, že až čo však, podľa mňa všetko funguje. Toto je zoologická záhrada v Bratislave, ktorá má vlastný e-shop a vy si tam môžete kúpiť, sa to volá, že zo v sedle a môžete ísť napríklad so svojou polovičkou, priateľou, priateľkou, manžel, manželkou, ísť napríklad na kone sa povoziť. Alebo minulý rok sme boli, že sa to volá, že a rande s lamou, alebo môžete ísť pozrieť ťavy, že normálne ste s nimi polku dňa alebo pár hodín si to hladkáte, chodíte s tým, normálne to venčíte, tú lamu alebo zebru. Ak sa pozrieme na túto obrazovku z formulára, vidíme, že pre rezerváciu služieb prosím vyplňte telefónne číslo. Je evidentné, že to telefónne číslo tam je. Často sa deje, že jednoducho ľudia sa niečo naprogramujú, ale neotestujú. No, takže toto je napríklad vzorová ukážka toho, že áno, aj veci, ľudia, stránky, aplikácie okolo nás bežne obsahujú rôzne bugy. Toto, čo vidíme, je napríklad iná situácia. Máte napríklad nejakú web stránku a toto, čo vidíme, je nejaký tzv. vizuálny dôkaz. To znamená, ak typicky snažíte sa identifikovať nejaký bug, nejakú chybu, tak to potrebujete nejako zaznamenať. Môžete robiť print screen, čo je úplne základná vec. A otázka je, že napríklad, že ako robíte print screeny. To znamená, veľa ľudí niekedy stláči print screeny a otvorí skicár. Keď vám môžem rovno odporučiť prvú základnú aplikáciu, keď si pozriete v pravom dolnom rohu, tam, kde máte notifikačnú oblasť, keď si ju rozkliknem, ja veľmi často, keď potrebujem urobiť nejaký pekný, jednoduchý... A print screen, alebo keď chcete screenshot, používam aplikáciu, ktorá sa volá greenshot, toto G. -čko. Takže to, čo si môžete mimochodom aj dnes nainštalovať a aplikácie, ktoré budem spomínať mimo toho zoznamu, je ne tento greenshot. Vybral som ho preto, že ja takýchto aplikácií na print screen poznám asi, ja neviem, 15. Greenshot som vybral preto, že funguje poprvé pre Windows, pre Mac, pre Linux. Môžete ho používať zadarmo, čo je super, je to open source a hlavne je to doslova proste screenshot editor a nástroj na steroidoch. Všimnite si, že pokiaľ by som chcel napríklad odfotiť čas obrazovky, stlačím fn print screen a všimnite si, mám tu takúto peknú smerovú šípku, ukazuje mi kde sa nachádzam a môžem robiť tzv. pixel perfect orezania obrazovky. Zároveň to viem na šupu poslať do Jiri, ak ju budete používať ako napríklad keď máte nejaké projekty, ktoré súvisia s hľadaním bugov, napríklad alebo error detection alebo bug find. Zároveň to viete dať do dialogu, viete to do schránky vytlačiť, do skicára, do Wordu. Takže má to priamo takúto krásnu integráciu aj na testovacie nástroje. Takže odporúčam vám rovno si potom nainštalovať greenshot, je to super. Áno, Windows 10 aj Windows 11 má zabudovaný nástroj na orezávanie, všimnite si keby som dal teraz, že vystrihovanie, že kliknete na ponuku štart, tak podľa toho, akú máte verziu Windowsu, tak áno, ten Windows už obsahuje napríklad nástroj na vystrihovanie ale ten greenshot je úplne, ale úplne kde inde. Dokonca tuto máte možnosť urobiť aj tzv. videový strižok. O, opäť, môžete používať samozrejme zabudované nástroje, alebo môžete použiť, napríklad teraz na nahrávanie používam nástroj, ktorý sa volá Camtasia. Poďme sa pozrieť na ďalšie nejaké rýchle ukážky. Toto, čo vidíte je napríklad web, ktorý sa volá Hráč a máte možnosť tam kúpiť napríklad nejaké hry, nejaký software. Takže prihlásil som sa do účtu a vidíme, váš účet nie je autorizovaný. Pokým nebude autorizovaný, nebudete sa vedieť prihlásiť. Čiže je tam autorizácia účtu. Ak dáme novú registráciu, zistíme jednu zaujímavú vec, že môžete sa registrovať ako koncový zákazník, ale ako veľkou odberateľ a tu vidíte, že registrácia bude schválená. Keď vám poviem, že tá firma nevedela, ani že tam majú túto možnosť ako veľkou odberateľa, ani si z toho neboli schudáci vedomí. A zároveň, pokiaľ by ste sa aj zaregistrovali, by ste mali záujem, jednoducho to nefungovalo. Toto, čo tu vidíme, je napríklad elektronický kontraktačný systém. Predstavte si, že ste v nejakej dražbe, zaujímajte sa nejakú zákazku, alebo vy ste v pozícii obstarávateľa. Bežne sa môže stať, že funguje vám to v jednom prehľadači a v inom nefunguje. Toto, čo vidíme, bola napríklad jedna zákazka, ktorá súvisla s kurzami. Vidíme tu SMA 3602 e funguje na princípe dražieb, takže môžete samozrejme znížiť ten svoj dopyt, to znamená tú svoju cenu, aby ste to vyhrali. Štandardne dražba funguje tak, že dodá menej, tak väčšinou vyhráva, ak sa mne ďalšie nejaké podmienky. Väčšinou mým môžu byť aj napríklad, by ste mali certifikáciu napríklad ISTEC ISO. Takže vidíme, že zadali sme nižšiu cenu a vidíme neúspešné predloženie ponuky na zakázku. A on mi hovorí, že som nepredložil a nedal nižšiu sumu a pritom sme videli, že tá suma bola mimochodom nižšia. Toto, čo vidíme, je napríklad prehľadač Opera. Pokiaľ by sme to ale napríklad otvorili v Google Chrome, tak na to funguje. Čiže my testery nejdeme len takým spôsobom, že funguje, nefunguje, ale môže to fungovať v rôznych prostrediach. Takže kontext samozrejme je veľmi dôležitý. Toto napríklad je zase elektronický kontraktačný systém, už napríklad v Google Chrome, kde nám to prejde. Takže vy, keď vyvíjate svoje aplikácie, má zmysel ich testovať, potom aj povieme si ako automatizovanie, v rôznych prehliadačoch. Sú na to nástroje, takže v jednom predači to nemusí fungovať. Problém je, keď zistíte, že zastúpenie toho prehliadača je možno 5% viacej. Takže možno, keď máte milión používateľov 100 tisíc, to sa dá zistiť z analytiky, napríklad z webovej, tak máte trošička problém, pretože zistíte, že aha, tak 5% používateľov bohužiaľ sa ani neškrtne, čo väčšinu nechcete. Hlavne, ak ste napríklad nejaký väčší rezort, väčšia firma. Toto je napríklad zo včera, Takže ja mám takú úchylku, že si zbieram buggy, faily a takéto veci. A boli sme s manželkou teraz na dovolenke dva dní v trenčine, videl v pravom dolnom rohu, mi strašne chutil tento čaj, tak si hovorím, že si ho včera objednám. Našiel som stránku Lunis a zistil som napríklad, že po otvorení som sa dostal k ich pluginu, ktorý generuje importy a vúšere, takže videl som a mohol by som si znížiť cenu objednávky pomaly o 500 euro. Takže keby ste do Google vyhľadávania dali napríklad názov tohto <laughs> produktu, tak skrz ten notka sa viete dostať samozrejme normálne ku kódom, uh, vúšerom alebo zľavovým kódom, ktoré keď si uplatnite, tak cena objednávky pôjde dole až do minusu. Takto by som mohol ukazovať strašne veľa príkladov na testovanie od toho online sveta, od toho webového sveta až po tie fyzické. Takže skutočne rovno vám poviem, že nedá sa otestovať úplne všetko, a samozrejme je tu ľudský faktor okrem toho časového technologického. Vybí, vidíte, neštandardný výrobok, explicit tam píšu, vybrať neíst. Možno ste počuli prípadov v Amerike, kedy niekto dával pomaly mačku do mikrovonky, tak tam museli do toho náhodou napísať, že do toho nejdú zvieratá. Takže čo si z tohto zatiaľ odniesť? Vážený, čo sa týka procesu testovania, neexistuje žiadny nejaký univerzálny proces testovania softveru, ale existujú tzv. bežné sady testovacích činností, ktoré si ideme predstaviť, tak by ste dostali nejaký stanovený cieľ. Čiže sú to nejaké činnosti, ktoré vykonávate, aby ste dosiahli to, čo chcete zlepšenie používateľskej skúsenosti zážitku, zlepšenie dostupnosti, rýchlosti, výkonu a tak ďalej. No a my budeme rozmýšľať nad tým, že aký bude ten vhodný a konkrétny proces napríklad vo vašich firmách, vo vašich organizácii, ale záleží to od viacerých faktorov. A je dobré zamyslieť sa aj na tzv. testovacou stratégiou. To znamená, to je to, že čo budeme testovať, ako budeme testovať, aké nástroje budeme používať. Takže bežne to býva samozrejme diskusia v tej danej organizácii, že nielen ako, ale aj kedy a kde sa to bude robiť. Celý ten proces testovania, ktorý teda ideme zahájiť, je viazaný na týchto 7 základných aspektov. Takže keď rozmýšľate, že aké nástroje chcete použiť, o tohto sa môžete odpichnúť. Napríklad, aký model životného cyklu vývoja softveru používať, alebo metódy. Napríklad, idete nejaký bežný vodopád, hej, to znamená, že vyvíjate normálne cez nejaký Prince 2 alebo používate bežné nástroje projektového manažmentu po prípade Kanban alebo idete agilne Scrum, extrémne programovanie. Ďalšia vec je, že aké budete používať úrovnia typy testovania, aké tam máte projekty, produkty a na nich rizika, v aké ste oblasti sféry biznisu. Samozrejme, letecký priemysel, energopriemysel sa testuje trošička inak ako napríklad nejaká marketingová agentúra alebo nejaká e-commerce stránka alebo nejaký e-shopík. No a samozrejme, do toho nám vstupujú rozpočty, zdroje, harmonogramy, zložitosti a potom rôzne zmluvné regulatorné požiadavky, vrátane interných alebo externých noriem a politík. Podľa tohto sa viete lepšie rozhodnúť alebo rozhodovať sa, že aké konkrétne testovacie nástroje, techniky budete používať. Fajn. Prosím vás, len veľmi v krátkosti, aby sme sa do toho rovno pustili a aby sme rozumeli týmto základným rozdielom. Vážený, keď počujete slovo manuálne testovanie, znamená to, že jednoducho ten test robí používateľ, robí ho ten tester, robí ho ručne, stručne. Úplne najprimitívnejší napríklad manuálny test môže byť napríklad to, že nájdem si napríklad váš web a otestujeme, či funguje. Čiže úplne najprimitívnejší test case. Funguje tá daná web stránka, je dostupná. Takže napríklad, kľudne dáme do Google vyhľadávania, dajte si, že ministerstvo, dajme si rovno vnútra, otvoríme stránku ministerstva, je dostupná. Toto by mohol byť nejaký úplne jednuchý manuálny test. Mne sa mimochodom nechce robiť manuálne, lebo ho budete opakovať, myslím si, behom života 15 000 krát, tak mohol by som do nejakého nástroja, napríklad Selenium, Katalón, množstvo iných, urobiť takúto testovacú sadu, ktorú budem púšťať automatizovane každý deň v rôznych prehľadačoch, v rôznych prostrediach. To isté. Napíšem si napríklad do Google vyhľadávania, dám si VSE, východoslovenská energetika. Úplne najnúžší test je, že funguje, nefunguje. Napríklad. Hej. To je úplne jednoduchý manuálny test. No a toto by sme mohli samozrejme automatizovať, aby napríklad v tom Google vyhľadávaní som sa dostal na stránku VSE, alebo aby sa mi len načítala. Toto je úplne najnúžší, najsprostejší asi manuálny test, aký existuje. Problémom je to, že to musíte robiť ručne, stručne, je to pomalé, je tam nízka efektivita a dostávame sa k tomu, že ako vieme porovnať to manuálne, automatické alebo automatizované testovanie. Je asi jasné, že samozrejme niektoré typy testov sa mimochodom robia len manuálne kvôli tomu vplyvu ľudského faktora. Takže bežne, keď sa robí usability testovanie, testovanie použiteľnosti, tak zoberete napríklad rôzne skupiny používateľov, napríklad seniory, mladí, učitelia, chodnár z rybári, to je jedno, štátni úradníci, radcovia a oni testujú priamo ten software, či tomu rozumejú. Môžu to byť právnici, ekonómovia, to je úplne jedno informatici. Najhoršie je vážený, keď osoba, ktorá napríklad ten software na ho testuje. To je najhoršie, máte strašne veľa biasov. Takže logicky manuálne testovanie má zmysel, vždy bude mať zmysel. Neznamená to, že to je fuj, je to dobré, len je tam trošička problém, že to je pomalé a je tam nízka efektivita, keď máte otestovať všetky testovacie prípady. Na druhej strane to automatické testovanie znamená, že použijeme k tomu nejaký nástroj. Áno, za krátky čas môžete otestovať pomerne hodne veľa rôznych variabilných testovacích dát. My to budeme robiť tiež za chvíľočku s tým, že môžeme preveriť validitu stranok, či to funguje, môžeme skontrolovať odkazy, odolnosť voči záťaži a podobne. Praktická ukážka, nazvime tu nejakého poloautomatického testovania. Vážení, odporúčam ochodom primárne, keď sa vám dá používať Google Chrome. Jednoducho podľa štatistik zistíte, že Google Chrome je najpoužívanejší browser, alebo keď ste prehliadač na svete. Opäť sú tam k tomu štatistiky, k tým sa zatiaľ nechcem vrácať, ale urobte následovnú vec. Predstavte si, že máte testovať odkazy, linky po polopate, správne sú odkazy, na vašom webe. To znamená, či odkazujú na správne miesta, či tam nie je 404, stránka nenačítaná. Vážený, aby sme rozumeli celému kontextu, opäť, môžeme mimochodom používať niekoľko webov, toto je napríklad náš projekt, ktorý používame a môžeme si tam dať aj ministerstvo vnútra, aby to bolo čo najviac interaktívne, že ako by som postupoval napríklad na týchto vašich weboch, aj keď je mi jasné, že máte nejaký svoj software, ktorý používate. To len prakticky, aby ste to vedeli predstaviť. Toto, čo vidíme, je stránka, ktorá sa načítala, to znamená používateľ, ten klient, browser zadal požiadavku, to znamená zadal request a prišla mu odpoveď response. To znamená, stránka sa načítala. Prosím vás, keď náte napríklad tento náš webík a dáte lomítko, napíšte hociakú habaďuru, hociakú. Toto, čo uvidíme, je tzv. kód stránky, odpoveď stránka nenájdená, tzv. 404, tiež sa bežne testujú 404. Je tam niečo, je tam nič, zabudlo sa na 404? Toto, čo som urobil, bol manuálny test. Stále manuálny. A zároveň by som mohol kontrolovať, tento odkaz funguje, tento odkaz funguje, tento odkaz funguje. Môžeme sa pozrieť ministerstvo. Dáme lomítko, chodár si sa môže napísať 404, takto by napríklad tá 404 nemala úplne vyzerať, pretože ako náhle sa niekto dostane sem, tak nevie čo ďalej hlavne nejaký taký bežnejší používateľ alebo taký slabší používateľ, lebo nedá sa nikde kliknúť, neviem čo a niektorí ľudia sú zamrznutí, keď vidia not found. Toto je aj dôležité kvôli tomu, že keď robíte napríklad e-mail marketing, pracujete s odkazmi, urobíte napríklad nejaké rozoslanie správ, problém je, pardon, keď sa dostane niekto na nejakú stránku, ktorá je nedostupná. Keby sme sa pozreli sem, hociaku lomi, lomi, za lomítkom, v tej URL napíšeme hociaku habaďúru, vidíme tu je 404, niečo nie je v poriadku, fajn, tak to by to mohlo vyzerať aspoň trošička hore, keď dáme ešte povoliť cookies, takže vidíme, že je to v nejakej forme spracované. Takže zatiaľ sme mali dva jednoduché manuálne testy za 5 korún alebo za 5 centov. Prvý, číta stránka sa načítala a rovnako kód stránky 404. Teraz, ako by som toto mohol automatizovanie testovať, keďže tých podstranok je strašne veľa. A na otázku, a koľko je tých vôbec tých podstranok? Koľko? Aká veľká je tá aplikácia? No, poďme na to. Vážení, vec sa má nasledovne a to, že keď si otvoríte normálny klasický Google Search alebo Google vyhľadávanie, vy máte možnosť použiť Google Hacks. To sú tzv. príkazy, ktoré môžete použiť na to, aby ste videli, aký je ten web veľký. Takže rovno si to vyskúšajte. Je ten parameter, sa volá site. Takže poďme sa pozrieť, aké tieto weby sú veľké, aby ste vedeli, že koľko podstránok bude potrebné typicky otestovať. Takže keby sme si dali napríklad site Vita.sk, pozor je to aproximácia, čiže približne môže ich byť viac, môže byť menej. Takže vidíte, asi 676 výsledkov je indexovaných, to znamená, dostalo sa do výsledkov vyhľadávania. Poďte sa aj vypozrieť, aké sú tie vaše weby veľké. Takže pozrieme sa na ministerstvo vnútra, to bude asi robustné. To môže byť aj cez 10 tisíc, asi aj bude, lebo však máte pod sebou hasičov a neviem čo všetko, cudzineckú policiu, všimnite si 598 tisíc výsledkov. Takže testovanie tohto webu alebo nejakej aplikácie, ktorá je na to naviazaná, bude o mnoho náročnejšie, komplexnejšie, takže bude to záhul. Ale nie je to nerealizovateľné. Takže toto robiť manuálne, to by som sa zbláznil. Áno, ale stále sa robí aj to manuálne testovanie pri rôznych kritických častiach. Tomu sa dostaneme, to budú smoke testy, testovanie toho najpodstatnejšieho. Zoberieme si stránku VSE, pozrieme si tento parameter site a vidíme, vy máte do 2000 výsledkov. Čiže toto by bolo otestované samozrejme o mnoho rýchlejšie. Ja som vám ten príkaz s tým parametrom dal aj do priamo do chatu. Čiže ešte raz, keď máte webovú aplikáciu a chcete vedieť aspoň plus minus autobus, exori by očko, aspoň cez aproximáciu, koľko bude tých podstronok, normálne, normálne Google vyhľadávač, Google Search je tu site. Potýkam, to sú len stránky, ktoré sú aj dostupné pre bežných používateľov. Môže tam byť kopec stránok, ktoré ešte raz nie sú dostupné, lebo nie sú v indexe, lebo ich nechcete mať. Teraz. Toto bolo manuálne, ale ja to chcem robiť automatizovane, takže čo včul? Takže vážení, prvá aplikácia, ktorú si môžete nainštalovať, sa volá Screaming Frog. Volá sa to, že kričiaca žaba. Toto je tzv. SEO Spider Website Crawler. Používajú to SEO analytici, používajú to testery, aj test analyst, na to, aby zistili a urobili si analýzu dostupnosti jednotlivých podstránok. Takže normálne otvoríte Screaming Frog. Vybral som ho preto, lebo zase multiplatformový. Je úplne jedno, či je to Windows, Mac, Linux, vám to fungovať všade. Je to overený nástroj, inštaluje sa do počítača, takže žiadne také, že webové, lebo vám to padne 500 krát. Dá sa aj slušne kúpiť, ale hlavne do 500 podstranok si môžete nejaký takýto audit urobiť, takéto testíky sami. Takže vážení, rovno neváhajte, dajte download a môžete si rovno stiahnuť túto verziu pre Windows. No volá sa to kričiace žaba, aby sme nekričali, že nám nefungujú aplikácie. Takže a dal som vám odkaz priamo do četu. Inštalácia je veľmi jednoduchá, typu ďalej, ďalej, ďalej. Je to celé postavené na Java. Takže treba mať v počítači nainštalovanú Javu, čiže potrebujete minimálne Java Runtime Environment. Čiže keby vám to neišlo nainštalovať, tak si treba stiahnuť Javu. Normálne je to stránka java.com, ale väčšina počítačov má Javu a ľudia ani nevedia, že ju automaticky má, takže dá sa stiahnuť. Dobre, takže ešte raz, stiahnite si prosím vás tento Screening Frog, aby ste si mohli urobiť svoj prvý jednoduchý, rýchly, automatizovaný test. To znamená, aby sme zistili, ktoré stránky sú dostupné alebo nedostupné. Vidíte, má to 657 MB, takže pokiaľ máte aspoň obdobne rýchly internet, ja tu mám nejaký 25-30 MB per second, tak to do nejakej minútky budete mať. Takže mi zatiaľ prosím vás dajte vedieť, či sa vám to stiahuje, či vám to ide stiahnuť. Takým sa vám to stiahne, tak zatiaľ praktické demo. Takže ja bežne používam každý, každý mesiac Screaming Frog, ja mám aj platinú verziu, takže ja ho zatiaľ pustím, aby ste si urobili obrázok o tom, ako to funguje. Čiže už vidíte, že áno, môžem to manuálne testovať, ale pri aplikáciách webových, ktoré majú proste tisícky, tisíce a napríklad taký eBay, Amazon má milióny podstanov, ktoré by som tu bol, ja neviem, možno aj polstoročie. Sem hore zadáte URL a on preskenuje celý web a nájde, ktoré stránky sú dostupné a ktoré sú nie sú dostupné. Tí veci, ktoré tu viete otestovať, je pomerne hodne. Takže môžeme sem dať napríklad tento náš web, aby sme si urobili obrázok. Takže, tu len zadáte potom vážený URL a dáte start a už to jede. Vy pokiaľ si ten Screaming Frog nainštalujete, tak do 500 podstranok si to budete môcť odskenovať zadarmo a v tejto platenej verzii, ktorú ja používam, tú licencovanú, tak tam môžete ísť neobmedzené podstránok. Takže keď máte nejaký menší web, nejakú menšiu webovú aplikáciu alebo nejakú mobilnú, ktorá je responsívna a tak ďalej, tak do tých 500 podstránok vám to väčšinu bohate vystačí, pokiaľ nepotrebujete nejaké pokročilé nástroje, Takže videli ste, že indexovaných bolo okolo 657 na tom našom webe, ale všimnite si, už tu vidíte, že ich je cez tisíc a ideme do vyšších čísel. Takže jedno je to, čo vidíte, to, čo je indexované, ale realita bude, že reálne ich bude podstatne, podstatne viacej, lebo môžu byť indexované, ale aj neindexované. A vidíte, že tu sú jednotlivé adresy URL, Vidíte, aký je to typ, či sú to obrázky, či sú to skutočne text HTML. Tu vidíte status kód 200, OK. A keby ste to napríklad takto zoradili, tak si viete pozrieť, že či náhodou niečo je nedostupné. Takže hľadáte napríklad tieto 410, 404. Toto sú stránky, kedy je to odpoveď servera, že je to v skratke nedostupné na strane klienta alebo 500 chybí na strane servera status na strane klienta. Takže snažíte sa napríklad veľmi rýchlo nájsť tieto 400 Takže vidíte, že už sme oskenovali 2000 podstranok a vidíte, že ich tam je cez 4000. Takže vždycky to viete pauznúť, priebežne si to uložiť. Dobre, takže ja zatiaľ pozrieme, uh, zase to otočíme v SE. Takže dajme štart, môžeme sa pozrieť, keď to oskenujeme, že ako to dopadne že koľko ich váte vy, vy ste ich mali do nejakých 900, sa mi zdalo, cez tú aproximáciu, cez to testovanie. Takže sem zadáte ešte raz názov tej príslušnej úrolo a môže to automatizovane otestovať, pretože to nechcem urobiť všetko. Um, pamätajte, že keď nemáte náhodou oprávnenia na inštaláciu, používate proxy, máte nejaké obmedzenia vždy si to potom otestujte aspoň doma, alebo sa aspoň pozerajte, keď vám niektoré typy testov nejdú. Po prípade si potom vybavte ideálne povolenie na inštaláciu, alebo si vybavte nejaké výnimky pre admina. Všimnite si, že preskenovali sme teraz stránku VSE a vidíte, že máte 616. Tu by sme mohli veľmi rýchlo skontrolovať tento status code, takže vyzerá, že aj vy tam máte 404. A toto by bolo dobré si rovno skontrolovať. Všimnite si napríklad blok. Vy väčšinou chcete, aby sa ten niekto na ten blog dostal. Takže otázka je, že či ten blog je dostupný alebo nie je. Takže toto by bolo dobre skontrolovať, že či to je len nejaký problém v presmerovaní. Takže rovno týchto 404 not found by som skontroloval. Tu sú napríklad nejaké dokumenty, harmonogram prác dodávateľa a vidíte, je tam not found. Je tam chyba na strane klienta. Takže keď tu vidíte 400, -ky, 500, -ky, treba si tie súbory prejsť a skontrolovať, že či sú dostupné. Všimnite si, keď dám Open Browse, 404 je dobré. Predstavte si tu je kontrolný zoznám dodávateľa a teraz sa k tomu neviete dostať. A ten dokument napríklad potrebuje váš dodávateľ, váš klient. Tu je napríklad dohoda vytvorní podmienok a keď sa pozriem, zistím, že sa to nedá načítať. Toto keby som mal hľadať manuálne, tak to hľadám možno aj pol roka, možno aj rok a, a možno to ani nenájdem. Takže vidíte, že to automatizované testovanie nám výrazným spôsobom uľahčuje život, lebo preskúrieme celý web a zistíme, že či sú príslušné stránky dostupné alebo naopak nedostupné. Môžeme sa pozrieť rovno aj na to ministerstvo vnútra. Tam tých, bohužiaľ, tých podstanok bude celkom hodne. Takže tu dáme zatiaľ uložiť túto, lebo SS sme prešli celé, celé sme ho preskenovali. A to isté môžeme urobiť so stránkou ministerstva vnútra, takže tam toho bude podľa mňa, pff, tam bolo cez 100 tisíc, takže tu by sme teraz mohli pri tomto skenovaní byť kľudne aj nejakú faktže hodinu, dve, tri, niekedy to skenovanie môže fakt trvať aj pol dňa, takže nebudem tu samozrejme do nekonečna, len prejdem možno nejakých prvých 5000 stránok, aby sme si pozreli, že koľko stránok je napríklad nedostupných, to znamená pozrieme sa, koľko je tam 400 viek. 400 500 viek, keď tam nejaké sú. Ale tu už vidím, že tu nejaká je. Takže navidím normálne, že táto podstránka má evidentný problém. Dokonca aj v nejakom zvláštnom kódovaní. Je tam predvolné kódovanie ISO 8859, pričom ostatné sú pekne v UT8. Takže to vyzerá ako, že to je nejaká staršia podstránka, na ktorú sa možno zabudlo. Takže môžeme dať tu na zoradenie status code a našiel som momentálne Modu člen romské komunity úvod, Takže sú tu nejaké stránky, ktoré sú nedostupné a asi by stalo za to ich minimálne skontrolovať. Tristovky sú potom pre smerovania permanentné alebo dočasné. Takže vidíte, že skoro všetky weby majú nejaké nedostupné podstránky. Otázka, či majú byť nedostupné, či je to... Ale <laughs> väčšinou je to problém, hej, že sme sa na niečo zabudlo. Dobre. Takže takýmto spôsobom ešte raz si môžete robiť veľmi jednoduchý automatizovaný test. Dobre. Existuje taký hybrid. Ja to na chvíľočku pauznem. Čo je hybrid? Vy si môžete pomôcť tak, že môžete robiť samozrejme nejaké jednoduché vizuálne testovanie a môžete začať používať nástroje, ktoré vám pomôžu identifikovať napríklad tie nedostupné podstránky. Takže opäť praktická ukážka. Ak vám nešlo niečo nainštalovať, tak minimálne môžete vyskúšať tento ďalší typ, pretože väčšina ľudí má v povolené v predači inštaláciu doplnkov. Keď budete mať, tak viete, čo treba urobiť. Dobre, vážení, keď ste priamo v Google Chrome, v pravom hornom rohu nájdete tu na a, tzv. rozšírenie, ako keby značka puclí. Keby sa túto značku pucli nemali, tak ešte v pravom hornom rohu sú také tri bodky, tzv. hamburger menu. A tam nájdete tiež položku, ktorá sa volá väčšinou, že rozšírenia. Buďto máte tu na integrované, že rozšírenia, po anglicky extension a tu máte naštíviť internetový obchod Chrome. My si tu predstavíme kopec veľmi zaujímavých nástrojov, či už na automatizované testovanie, alebo nejaký hybrid a tzv. automatizovaného manuálneho testovania. A to, čo si môžete rovno vyskúšať, je doplnok, ktorý sa volá tento, na ktorý teraz klikám, môžem vám ho ukázať takto, a on sa používa na kontrolovanie odkazov. On sa volá, Link Results. Takže sem si dajte do obchodu Chrome Links Results, čiže chcete otestovať, že či sú tie odkazy, tie linky správne, korektné. Takže, keď si dáte sem link result, tak tých doplnkov na tie odkazy je celkom hodne. Takže ja už ho mám nainštalovaný, takže nemám čo inštalovať. Len som si sem dal množné číslo, takže takto link result. Týchto doplnkov, ktoré môžete v skratke používať, je akože pomerne hodne na control tých URL. Takže si nainštalujte link result. Áno, to je to, čo si treba nainštalovať. Keby ste ho tu náhodou, náhodou priamo nevideli, tak ešte vám ukážem priamo v tých rozšíreniach, že ako vyzerá. Takže keď si otvoríme spravať, uh, tieto, tak sa to volá Check My Links. Či buď, buď si dajte uh, link a dajte si, alebo Check My Links. Pod týmto by ste to mali nájsť automaticky, keď vám náhodou tento link resúne prejde. Takže rovno Check My Links. Či buď jedno alebo druhé. Tým, že ja ho mám pridané, tak už tu bude mať pridané. Viem ho maximálne odstrániť z predača Chrome. Ak tieto doplnky sa dajú potom integrovať aj do Opery, podobné sú mi do Firefoxu. Toto je výborné, keď potrebujete urobiť taký hybrid. To znamená, chcete si vy skontrolovať pomocou tohto pluginu, ktoré odkazy sú dostupné a ktoré sú nedostupné na nejakej podstránke. Tie zelené, tie fajfky znamená, že sú validné, korektné, dostupné a tie, ktoré majú tú červenú krížik, takže sú nedostupné, sú NG. Takže to OK NG. Takže tu je taký pritý že checkmark. To je základná, ako keby a symbol, niekto môže aj emoji tak používať pre, že to prešlo ten test. Test pest. Dobre, takže toto je ešte raz check my links. Väčšinou, keď nainštalujete nejaký doplnok, nejaký nástroj Tebra, reštartnúť, prehliadať, čo znamená vypnúť a zapnúť. Takže vážený, rovno môžete urobiť to, že si to vypnete, zapnete a môžeme urobiť následovnú vec. Som opäť na týchto dostupných weboch, klikám na doplnok a vidíte, koľko odkazov je ešte raz validných, koľko je presmerovaný a zistili sme, že na stránke VSE priamo sú tri invalid links. A to môže byť veľmi zlé, pretože nejaký zákazník sa dostane nejakej službe. Alebo chudák je odrezaný od nejakého dokumentu. Takže v skratke takto to máte pekne zvýraznené a viete si pozerať vizuálnym spôsobom, to vizuálne testovanie, že víte, je tu blok 404. To už sme aj mimochodom zistili cez to automatizované testovanie, takže s týmto blogom vyzerá, že niekedy sú problémy alebo je nedostupný. A tu je tento LinkedIn nedostupný. Asi evidentne môžeme skontrolovať, či je alebo nie je. Tam je ešte presmerovanie, ale teda asi by som skontroloval ten odkaz. Hlavne by som skontroloval, že keď sa náhodou tu na táto URL či sedí, keď sa pozrite na tú ukážku myšku, je tam, že východoslovenská energetika holdings, kontroloval by som celú tú URL, či sedí na tom LinkedIn. Môžeme sa pozrieť na stránku ministerstva vnútra, opäť klikám tu na, na check my links a pozerám, že vidíte, pekne sa nám uh, iterujú, to znamená, zvyšujú počty tých valid links, to znamená, ktoré sú validné. Vidíte, je tam 9 presmerovaní a vidíme, že tam je jedna invalid. To znamená, vyzerá, že jedna je buď nedostupná, alebo sú s ňou spojené v skratke nejaké problémy. Takže tak. A horšie je, že ju tu ani priamo momentálne vizuálne nevidím, takže by som sa mohol pozrieť rovno do tých častí aj zdrojového kódu. Fajn, Takže dajte mi prosím zvedieť, či vám funguje Check My Links alebo Links Result, či sa vám toto podarilo, či vám to išlo nainštalovať. A viete si skontrolovať aspoň takýmto hybridným spôsobom jednotlivé odkazy, či sú dostupné alebo nie. Takže môže byť niečo tým nejaký, tak sa hovorí, riborak, že môžete kombinovať ako keby tie prístupy, je to úplne bežné. Vždycky aj manuálne testovanie o podstatnení podobne ako to automatizované. Takže len pre rýchle ukončenie tejto kapitoly, zatiaľ základnej. Manuálne testovanie je mimochodom podobne ako aj automatizované, je, je proste testovanie softveru na rôzne chyby, tzv. bugy. Tu je dôležité, že ten tester sa hrá na toho koncového používateľa, a využíva všetky funkcie tej aplikácie. Vykliká si to a snaží sa zabezpečiť správne správne. Čiže napríklad, chcete si vyklikať celý objednávkový registračný proces, funguje nám, funguje napríklad registrácia cez e-mail, cez sociálne siete, cez nejaké konto, funguje objednávkový proces, fungujú platobné brány, funguje platba, ja neviem, cez nejakú špeciálnu službu. Čiže väčšinou sa prichystá plán testovania, ktoré podstránky, ktoré procesy, čo sa na tej stránke bude testovať. Takže pripravíte si testovacie prípady, tzv. testovacie casey. Bežne, keď sa stretnete s tým, že exploratívne, prieskumné testovanie, testovanie podľa scenerov, inšpekcia, review, tak, alebo aj funkčné, nefunkčné testovanie, alebo akceptačné, tzv. user acceptance testing, to je bežné vo svete manuálneho testovania. Rovno vám prezredím, že existuje cez 200 plus rôznych testovacích metód alebo rôznych testov. Je to strašne veľa, čo sa dá testovať rôznych testovacích techník, takže je z čoho vyberať. Pri tom automatizovanom testovaní teda platí, že začneme použiť nejaký software, ktorý mi pomôže na celé riadenie a vykonávanie testov. Lebo sa mi to nechce byť manuálne. byť napríklad ten Screaming Frog. Áno. To znamená, že chceme opakovane vykonávať tie testy, nejaké dôležité pre nás úlohy a chceme to celé formalizovať. Takže a hlavne je to niekedy nepríjemné vykonáva takto testovanie aj naprieč rôznymi prostrediami. Takže je to dôležité aj pre nejaké priebežné doručovanie continuous delivery alebo po prípade priebežné testovanie. Tu býva otázka veľmi častá, že ako moc v skratke je dostupné alebo porovnateľné, že koľkonásobne je to manuálne testovanie napríklad pomalšie alebo naopak je to automatizované rýchlejšie. Vy tam máte priamo odkaz na ten Google Chrome Store, takže si to teda môžete stienuť, ja vám to tam kľudne ešte raz. Miroslav, priamo v čete máte odkaz na tú aplikáciu Check My Links, tak si ju kľudne otestujte. A čo si takisto môžete vážený vyskúšať, je, keď sa vás niekto bude opýtať, že či má zmysel robiť automatizované testovanie, alebo že koľko násobne nám to vie pomôcť, tak vážení, opäť na tom našom GitHub -e nájdete v zozname softvéru, je tam od nás pomôcka, ktorá sa volá, že Matica úsilia. Je tam jeden taký pekný Excelovský dokument, ktorý si môžete stiahnuť. Takže tento XLSX dokument si stiahnite. Tak. A môžete sa do neho pozrieť. Takže otázka znie, že keby sme išli porovnávať automatizované, alebo keď ste automatické testovanie, oproti tomu nášmu úžasnému manuálnemu, že o čo to môže byť v skratke rýchlejšie. Áno, z hľadiska nejaké efektivity. Dobre, ja to urobím teda tak, že to rovno otvorím tu na tú maticu. Fajn. Toto kedykoľvek si môžete zobrať, a môžete sem vždy vyplniť prehľadače, ktoré používate naprieč operačnými systémami. Matica úsilia znamená, že vy sa rozhodnete do testovania zapojiť nielen rôzne operačné systémy, rôzne verzie operačných systémov, ale aj rôzne prehľadače a ich verzie. Takže vy zistíte, že síce ze štatistiky, napríklad Google Analytics, nosná časť používateľov používa Chrome, ale zistíte, že rovnako používajú Safari alebo použijú Firefox, alebo v štátnej verejnej správe stále Internet Explorer, respektíve Edge. Takže logicky príde k tomu, že budete musieť si pozrieť alebo minimálne urobiť taký rýchly výpočet toho testovacieho úsilia. Takže keby jeden test aproximačne bežal cca 2 minúty, z tohto nám vyjde celkový počet testovaných kombinácií 219, tak všimnite si, 219 x 2 je 428 minút, čiže 7,13 hodín, čiže skoro normálne jeden pracovný deň a ešte by ste síce mali prestávku. A teraz, keď by sme to robili pomocou automatizovaných nástrojov, to znamená použijem na to napríklad Catalon, Selenium alebo čokoľvek iné. Takto to vie trvať 0,6 hodiny. Čiže automatické alebo automatizované testovanie vie byť cca 11 krát rýchlejšie ako manuálne testovanie. Podotýkam, ani som sem nedal Windows 11, takže by to bolo možno aj 13, 14, 15 krát. Takže bežne sa stretnete s niečím takým, že keď sa ľudia pýtajú, že koľko násobne to vie byť rýchlejšie, tak môžete si vždy pomôcť tou maticou úsilia, ktorá vám prezradí, že koľko násobne to bude rýchlejšie, a ja tu ešte mám niekde na slajde aj jednoduché iné porovná, porovnanie, takže k dispozícii potom bude celá tá prezentácia. A ešte som vám chcel ukázať jeden obrázček, ktorý s tým bezprostredne súvisí, keď sa budeme rozprávať o ďalších testovacích nástroch. A tam je informácia o tom, že to môže byť v priemere tých 15 krát, Takže to, čo vám chcem povedať, je, že buďte pripravení na to, že určite treba zapojiť aj tie nástroje na automatizované testovanie, lebo robiť to manuálne to bude trvať neuveriteľne dlho. S tým, áno, tuto to máme, už som to tu skoro preskočil. Takže toto je ten náš slide o matice testovacieho úsilia a všimnite si, 15 krát rýchlejšie. Hej. Takže a to je ako keby dôležitá informácia. Takže sami porozmýšľajte aj nad tým, že konkrétne aké prehadače používate, to viete zistiť opäť napríklad z Google Analyticsu. Dobre. Takže ono sa to potom samozrejme nazbiera. Hej. Počas tých nielen dní, verzií, sád, prostredí, kontextov. Takže to je dôležité. Keď sa ma ľudia pýtajú, že koľko vám to vie ešte ušetriť, nerad dávam nejaké síce úplne, že house magické čísla, numerá, ale teda, čo si my robíme, testovať tie štatistiky naprieč rôznymi projektami, môže to byť bežne 10-15 hodín, môžu sa tým znížiť náklady o nejakých 15-30 máte lepší prehľad a hlavne a energiu. Takže na otázku, že prečo je testovanie nevyhnutné, lebo niekedy bývala také, že testovanie na to nie sú peniaze. No naopak, na to majú byť práve alokované zdroje, niekedy sa v súvislosti s tým používa takzvaný rozpočet na zmenu, alebo aj rizikový rozpočet sa tomu niekedy nadáva, ale lepšie je to pomenovať rozpočet na testovanie softveru, alebo na kvalitu, už keď to chceme, alebo na zabezpečovanie kvality. Takže na otázku, prečo je to ešte nevyhnutné, no logicky v tom softveri budú vždy chyby, vždy. Nedá sa testovať úplne všetko a hlavne, viete, jediná istota v živote programátora, testera je neistota, zopakujem to, Jediná istota v živote programátora, testera, ale architekta je neistota. Ďalšia vec, vďaka testovaniu sa vám zvýši spolahlivosť, ale aj spokojnosť toho zákazníka, občana. Získate tým jeho dôveru, to znamená, vidí, že sa snažíte, pracujete na tom, zlepšujete kvalitu tých vašich výsledných produktov, výrobkov. Hlavne aj v neskôrších fázach vývoja, keď už tam máte tých vetiev, je tam plno branchy, tak sú tam nižšie náklady na tú údržbu dostanete konzistentnejšie, presnejšie spolahlivé výsledky a hlavne celkový výkon tej softvere a aplikácie produktu vie byť efektívnejší. Dobre, takže toľko zatiaľ k tejto prvej časti, aby sme rozumeli týmto základným aspektom. Tak,